No. Tak. Tak Henry teraz vyzerá. On sníva, no? Asi, presne ako hovoríš. Čau, ešte šporky. No. Rizíško, jočko jedno. Moje krásku je. Jo. Nevíš také. Mamina. A teda... Pozor na teba, on čaká, keď to schováš, on ťa iba kontroluje. A jasné. Jedným okom. Ešte kameru? Jedným okom. Vieš čo, ale ináč toto preto, lebo svetlo mu ide z boku, ne? Ale nie. Ja asi brúško bolí. Jo. To vedľa? Prečo? Neviem. Nevie to správať. Koľmíka sa pohrodila? No. Či skôr? Po mne. Po tebe? Po mne, ale normálne. No. Ale no, ty ideš krímasky robiť na nich Nemusíte teraz. túto sminku. Ale no čo? Počkaj.